Americká armáda si v Iraku pripísala ďalší čierny bod. Na verejnosť sa dostal videozáznam, na ktorom americkí vojaci strieľajú z vrtuľníka na civilistov. O život prišlo 12 ľudí, medzi nimi aj dvaja pracovníci agentúry Reuters. Tajná nahrávka vznikla v júli 2007 v Bagdade. Sledujete akciu amerického bojového vrtuľníka Apache. Hliadkuje nad bagdadskými ulicami. Na jednej z nich stojí skupina Iračanov. Piloti komunikujú s riadiacou vežou. Civilistov označia za ozbrojených povstalcov. Z vysielačky zaznie: všetkých vyhoďte do vzduchu. Stroj spúšťa paľbu, na ulici zostávajú ležať bezvládne telá. Keď na miesto prichádza dodávka, aby naložila zranených, Američania spustia streľbu znova. Bilancia 12 mŕtvych. Medzi nimi aj fotograf agentúry Reuters a jeho asistent. Toto je realita modernej vojny. Piloti sa správajú, ako by hrali počítačovú hru a chcú dosiahnuť najlepšie skóre. Hovorca americkej armády potvrdil, že nahrávka je autentická. Piloti si údajne splietli fotoaparátu jednej z obetí s granátometom. Pentagon priznal, že incident vyšetroval a nikdy nemal v úmysle ho zatajiť. Ak takéto zabíjanie vyšetrili podľa vojenského zákona, tak potom je to veľmi zlý zákon. Pri útoku trpeli zranenia aj dve deti. Tajnú nahrávku poskytol na internet informátor z armádneho prostredia. Dovtedy sa video nepodarilo získať ani agentúre Reuters. Lucia Košecká, Slovenská televízia.